Ako sa máš? Si v poriadku? V poriadku. Som zlý človek. Nebudem ťa otravovať, hneď pôjdem. Nikomu som nechcel ublížiť, Feriha. Ale vedel som o tom. A bol som radšej ticho. Ako podliak. Povedz mi, že som nechutný hajzel. Nemám ti čo povedať, Koraj. Prečo? Prečo mi nič nepovieš? Vynadaj mi. Pretože robíš chyby. Všetci sme rovnakí. Nikto nie je neviniatko a všetci sme vinní. Maj sa.